Tá štúdio POG uvádza Dano, drevo a tajomná komnata. Ty sprosta sova. Chceš jednu po hube? Áno? Jak minule som ti dal? Áno? Chceš tie klietky mohli vyletieť? Áno, áno? Juj, sprosta sova. Ale ideme do mi krúci po bruchu a tak doma volá. Drevo, ty chumaj, čo tu chceš? Mazaj do obývačky. Ty chumajské drevo, ty hneď spadaj preč, bo te zahlúšim. Prosím, prosím, len ma tu nehajte, ja spravím čokoľvek. Prosím. No, ja ti dám tu ostať. Jednu ti strelím po hube a hneď si von. S tebou sa nebavím, ja dám po hube tomu malému. Prasacu. Pozor na hubu, Bartoň, na budúce dostaneš. Joj, ty si takú drevo. Tá to ti už pri každom dotyku praská to plieco. Tá zajtra namazáváme a za chvíľu ti zdrevenie aj srdce. Joj, tá nerob ty prasa pažravej. Tá poďme na poradu. Tá podelíme úlohy. Takže, keď príde pán Bizup, Tá ja privítam a odložím mu kabátik. a ty, prasacko? Tá ja požiadam o jeden z jeho skvelých vtipov. Super. A ty, drevo? Tá ja budem s vámi. Pane? Však pán Bizup tiež ma zaujíma. Čo to trepeš? Ty vypadneš do izby a budeš tam sedieť celý večer. A ak nie, tak ťa rozrežem na drevo a spravím z teba nábytok. Rozumíš me? Dano, drevo? Moje meno je Janko Španiel. Čo tu chceš? Tá synek je na Rockforte, tá musíš prísť. Tá čo tam robí tá potvora? Tá minulý výpraz mne stačil? Chce ešte na hubu? Ale keď on je taký slizký. Tá slizký je. Ale tak ty nechceš prísť. Ale však ja prídem, Janko, ja som nepovedal, že ne. Ja prídem, však nerev mi tu. Tá ty prídeš? To je fajné. Tá drevo príde do Rockfortu. Tá to je super. Tá dobre, ešte si to rozmyslím, ale asi nie. Však ty si mi to slúbil, však musíš prísť. Slúbil. Však dobre, ja ešte o tom porozmýšľam. Ja som nepovedal. To je vyvádza sused. Dobre, prestaň tu rvať. Však dobre, prídem. Čo to dristáš? Však pred chvíľou si povedal, že nie. Tá jak potom?